Na Bachorní a teraz máme před sebou pěkné vysoké Tatry ponad Lani. Dole máme Nižný Slavkov, údolie Čierneho Močiara, vľavo sú lúky, niekedy tam boli seníky, teraz už tam nemáme. Levocké hory, tam máme Kráľovú horu a v pozadí máme Ľumbier a Sopot. Skala pod Bachorňou, teraz je osvetlená slniečkom. Z tej strany od Slavkova. Z tej strany tu je pekne zarastená machom. Taká diera je tam. A ďalšia skala, to je prakticky taký skalný masív, ako by tu ozaj nejaký hrad niekedy chcel niekto. A pozri sa, aké sú tam diery v tej skale. Také ako od kanóna diery. Také no. Jak to voda vymýla. To je pieskovec takisto aj. Ještě jeden pohled na tie skáliska pod Bachorňou, prakticky na vrchole Bachorní. Škoda, že teraz je tu listie, to keby bolo už opadané listie zo stromov, tak by bolo pekne krajšie vidieť. Je skalné vymielačky. Tu na tej skale je pekný mach zelený. A z toho pieskovca sa normálne skoro práši, lebo je sucho. No,